my očakávame výsledok veľmi túžobne, s veľkou nádejou v srdci. Svítlo slniečko, dúfam, že nás poteší aj Rada odborov. Rada odborov začala ten štrajk trošku rozpačito, ale po našich hlasoch, po hlasoch učiteľov z dola nás začali vnímať, nás začali počúvať a prizvali nás na rokovania. A preto, keď som tu hovoril pred týždňom o potápajúcej sa lodi, tak myslím si, že dnes tá loď opäť začína plávať a že naberá pevný kurz a jasný smer. Dúfam, že vydržíme. Jednoducho, keď máme nejaké požiadavky, chceme ich presadiť, musíme byť aj radikálnejší, ináč to nejde. Ďalej hovoria, že či nerozumieme, aká je finančná situácia, aká je situácia v krajine. No vieme, však to čítame v novinách každý deň. Deficity, zlý výber daní a tak ďalej. Vidíme to, čítame to v novinách. Sme vzdelaní. Ale v tých istých novinách stále čítame, aj že sa kradne, plýtva, nerozumne míňa. A preto vás vyzývame, vy s tým máte niečo spraviť. Vy nám hovoríte, nájdite, ukážte, kde sú rezervy. A to hovoríte nám, učiteľom. My máme učiť. Vy ste vláda. Vy máte vládnuť. Tak vládnite! My vás teraz vyzývame, aby ste nám podali pomocnú ruku. Aby ste prijali naše požiadavky ako prvý ústretový krok k tomu, že sa to zlepší. Nám je jedno, aká vláda nám tú pomocnú ruku podá. Totižto školstvo vždy bolo, je a zostane apolitické. My chceme len pomoc! Slovenské školstvo o pomoc! Pomoc! 155! 155! 155! 155! 155! 155! 155!